ten taký zdeformovaný trh cez rôzne dotácie a tak, to je obrovský problém a tam treba hľadať tú hlavnú príčinu toho, že veľa spotrebovávame všetkého a veľa tak, že vás nutia to spotrebovávať, že to nie je prirodzená spotreba. Sa niekedy zamyslíte, hej, že to sú strašné veci, no my máme kanceláriu v Tulčiku, tam je pekáreň, pekáreň je na chlieb, na pečivo, je aj v Prešove. Každé ráno vozia svoje pekárne z Tulčika do Prešova a z Prešova vozia do Tulčika pečivo, hej, aby ho tam predávali. Úplne zbytočne, hej. Niekedy úmyselne, hej. Stačilo by, keby bola reálna cena benzínu a všetci si dajú pokoj, tak. Oni vás nutia do tej spotreby. Všetci tí, čo to robia, vymýšľajú všeličo, je to obrovský problém a týka sa to aj toho dreva. Oni nás nutia, aby sme to drevo spotrebovali. Tá štiepka, ktorá je teraz obrovský problém, to je úplne vymyslená vec, ktorá strašne tlačí na naše lesy, ale ktorú sme vôbec nepotrebovali. Tak to sú oni. To je, povedzme, 20 ľudí v tejto republike, ktorých všetkých poznám. Osobne. To natáčaš? Môžem aj vypnúť. Povedzme, že 20 ľudí, pod ktorými je, ja neviem, 200 alebo 300, oni majú svoje lobistické záujmy a určujú chod tohto štátu skutočne. A všetci ostatní im na to skáču. Áno, je to tak. Tu štiepka bola pripravená v nejakej komunite asi 4 rozhodujúcich podnikateľov. Oni pripravili zákony, politici im tie zákony schválili a teraz už to fičí, to sa nedá zastaviť. Tam sú obrovské peniaze. Teda dá sa to zastaviť, my sa to pokúsime, hry, ale nie je to tak jednoduché. Keď dvaja ľudia zarábajú 13 miliónov eur ročne z toho, že spaľujú drevo z Čergova a my im to platíme. Takže chyba je v nás blbcoch, chyba je malo vzdelaný. Chyba je v nás blbcoch a pre mňa je Majdan veľká výzva.